Len tak si kráčam a ona ma zrazu uštípne do prsta. Neviem. Ďakujeme našim partnerom, že sú s nami na každej ceste, od tréningov až po súťaže a že vďaka nim môžeme zdieľať tieto chvíle aj s vami. Mali by sme ísť po diaľnici, ale buď majú v Litve zvláštne diaľnice, alebo sme sa dostali niekam inám. Možno vás prekvapí, ale momentálne máme hraničnú kontrolu. Áno, bola za tou cestou. Hraničná kontrola v lese. Proste, čo my nezažijeme? Čo my nezažijeme tento trip? Proste len tak vyjdete po tej... Ja som sa ešte hnala cestu zákroku. Proste vyjdete po tej ceste. Možno preto sa tu možno preto je tu neviem, a zrazu niečo iba pasporte vaše. Granica. Ďakujem. Ďakujem. Bye. Dáme, povedz nám, čo sa práve stalo. Práve ma uštípla osa. Len tak si kráčam a ona ma zrazu uštípne do prsta. Neviem, či to budete vidieť, ale prst je už krásny. Našťastie sme zastavili, no nie, že našťastie, my sme najprv zastavili na benzínke a potom už štiepla osa. Ale našťastie nie cez cestu je lekáreň. Ideme tam zohnať Necha, aby si nemusela dávať zodák a podobnú chemiu, ktorá potom bude spinkať. Po zvyšok cesty. Teraz mne také kripľavej to dávaš mi? No akože, keď ma nepoprosíš, ja sa nebudem do toho montovať. Á, štípe to. To štípe? Do pichu. Že štíplo to na do prsta, tak kde? No áno, tu. Ja som myslela, že do stredu takto. Nie, priamo tu. Tuto vidíš ten biely. Nevidím, lebo môj mobil nespolupracuje. Dobre, misia napustiť vodu. Inakšie dneska som farebnejšia než ty. No. Si istá, že to je pekné? No, nie je tu nič napísané. Zdroj, uliční. Podľa mňa je pitná, že som chodia tyráci. Okay. Či akože sa ti nepáči, že pení? Či čo? Neviem. Ako je taká nejaká? Je taká polarová. Ale vyšla som povedať, smrdí čisto. Každopádne 2 fľaše sme naplnili na benzínke. Využili sme to, že Vicky je blondínka. A že zažmurká a má všetko, čo chce. Ale až tak jednoduché to nie je. Na 5-ke? 6-ke? 6-ke, poď. 6-ke. Si akorát išla na vecko? Pouteráčik? Hej, už ja zlobujem. Zistili sme, že je oveľa komfortnejšie robiť si večerné rutiny, aj ranné rutiny na benzínkach a v mekáči. Ako v aute. Mine zásnú, lebo už banda si ako... Influencerka. Sme na pláži v Poľsku a Vicky stretla faninku, ktorá sa spýtala, že či môže dostať fotku od nej. Hovor, čo máš so sieťkou? Nespolupracuje so mnou tá sviečka, ale už... Kde si? Si pripravená? Zavrieť auto a nastúpiť? Jo. Počkaj, ešte psa si musím naložiť. Nie sú tam... Počkaj, to by vidieť do vystrihu. Nič ti nevidno. Ľudia, dneska to bolo extrémne náročné, vonku je strašná zima. Práve to hovoria tvojmu uchu. Hlavne, že máme ponakupované kraťase. Celý ten čas, čo som bola pripravená na to, že bude chladno, keď som išla do Fínska, tak nebolo a bolo teplo. A teraz, keď už mám domíňané tie veci na oblečenie, tak zrazu začalo byť Činka a nesúhlasím s tým, aby si spala v strede, lebo budeš vypláčať. Čína s tým nesúhlasí. OK, budeš spať so mňou, dobre, Čína. OK. Super. Čínka spí so mňou. To si nevyriešila, Víči, alebo že vôbec. Ale môžeš byť takto komu, ja sa budem chvíľku takto ohrievať. Ohrievať. To bolo také, že tak maj sa. Čiže dobrú noc, hej? Nie, ja sa musím trošku rozložiť, ja som jak taký plas určite. Keď je mi zima, sa nemôžem hýbať. OK. Ani ja som schopná nemyslieť. OK.